áno, Nelka. Nemá one, jeden blok na blok. Neboli trochu kríže. Ja som práve skoro poboskal zem. Čo? Sa mi tak šmiklali, že aj tam niekde. Kámo, ja som asi do troch strokov. Nevadí, tak to fotím tu. Ja som teraz ledva zastavil. Hej, to sa mi páči. Už až dole? Môžeme to tak urobiť. Počkaj na zlome trošku, dobre? Ja sa Dobre. teda niekto nespadol, že čo potom. OK. Dobre? Tak je tam na tej rozvojke počkaj. OK. No tak toto je Nemohli znovu. To ma bavilo. Pomer. To je hrozný to je. Hore bol lepší. Filip predo mnou, on je zase dostal stať. Ja už nemôžeme ísť tak, že tak, jak Zurba povedal na začiatku, nie, že ja som tam ono za Sebkom. Veď choď, ty máš pred seba. Mám, lenže čo mu poviem, ja sa nechcem... Ja to zatváram, bro, to čo si nabere. Tak to je zaujímavé. Sneh ide akurát tak. Celkom dobrý akože tento úsek podľa mňa. Že chumeli reálne. To som povedala na začiatku, keď sme stáli, že voda by sa musela. Áno, tam. Dobre, tak môžeme tam ísť, ale čakáme pri stanici, dobre? Nejdeme hore. Nemôžeš sa predbiehať. Ja sa neviem, Dáme čo... si dole aj tú košulu potom. Je teraz na tak. Romantika bude toto. No. Stoj, žena. Lánovečka, daj vlod. Taká. Mi sa to nevyhodilo. Celý čas písali, že to robili celý čas na tie lanovka. Smieš sa na to, to kto je? Oni hovorí po... Je nejaké Rakúšajky. Aby sme im ukázali Začínam ich po taliansky. Keď dávam tú palicu, ja to teraz ukážem tak extrémne, dobre? Vy takí 5-6, čo ste prví, to robíte dobre. Len niektorí z vás, nepamätám si, červená bunda, to je Alex, že? Ale to ja nehovorím teraz zlomy, ale chcem vás to naučiť, že vy lyžujete s nohami dobre, ale telo nerobíte dobre a tým pádom tá rovnováha je tam taká rozhádzaná. Čiže ja sa rozbehnem a teraz idem dolu a toto dolu. Zuzka, nič sa povie, čo sa aktuálne stalo, nemáme to na kamere. Zuzka išla jak raketa. Oheň ťal. Takto. Sedela si na lyžiach, išla jak raketa, potom robila kontrolu z dopredu, vypla jej lyžu a my že go, Kylie, go. No, tu na potom to bola, sa úplne zvalila chorátka. Ale v pohode. Je mám otázku, je Martin Donnelly? Áno. No, Martin Donnelly.
Peťko. To vyzerá jak krajina zlatorokov. Akože decka, toto je paráda. Tu aj reálne sneh je, tu není len. Slnko. Oh yeah. Zastavili sme sa! Fuj. Chodivku. Ktorá lanovka? Ja si vás počkám. To je krásne. Bela, ty sa ide konečne mimo s jazdou. Áno, lebo to je strašne pekné. Wow. Nemá vidieť. Ty kokos! To boli jaký strmák! To je paráda! Wow! Timo. Zabijem jedného. Bela zrazu, to Bela. Bela zrazu. A cez ten druhý šumka, koľko to je celé? Tá pod tým slupom, no. Môžeme... Strašne dal to si dávala na ruku. Hej. Timovi sa vypla lyža. No pohode, len sa mu vypla lyža. Bolognese, tu máme bolognese, tu máme hamburger, tu máme bolognese, tu máme hamburger a Týmko má hamburger. Manželka, pani Fabulová, manžel, nezapíňa mi tutel. Je už asi pravda. Ona Zuzka je v pohode a my to ostatná Žilinka je v pohode. My to Lebo bolo brucho.
burgeru, takže Takže sme doma. všetci ostatní odišli. Ňam, ňam. Čo máš na pesničku? Prišla malá ruka, ty môj, hotov? Jako bolo mu to ľúto? Taký, že to... Nie. Androše. Aha, OK. steplo mne jak šla. Aha, aj mne úplne. Tento kopec je no, hen tam nie, ale... Park park, že? Nejdeme, lebo sa volá na seba dvoch. Táto krásna šľapkanica. Tu nikto nie. No len my. Okay, let's go. Jak vtedy, že ten kraj bol taký vyšuchaný.
O, tutaj to już dobre. Przed nimi nohami sedia, Ale! Dostał! Dostał! Teraz to ako nagle si zabil. Veľmi dobre, chutné. Zuzana! Ty si strašná? Je to svinia. A doma psa, čo tam? No ja to som ja nepobala, nie? Posledné raňajky na tomto hoteli. Každá menšinka až na teba. Každá lievanci až na mňa. Krásne. tak pre mňa. Ono to ide, keď šlapeš? O, Nelka, ty máš kamarátku. Fotíš foto. Nová kamarátka? Áno. To je hebučky. Ak nie, tak urobíš z teba kebab. Ježiši, nie na mňa.